Základná umelecká škola v Žarnovici znovu po prázdninách otvorila svoju bránu deťom, ktoré radi zmysluplne trávia čas spievaním, tancovaním, vyhrávaním či malovaním. Po dlhšej prestávke sme sa všetci tešili, že sa uvidíme naživo. Nielen cez Zoom, Skype a iné mobilné aplikácie, ktoré sme sa naučili používať počas distančného štúdia. Obyčajný ľudský kontakt s učiteľmi a kamarátmi sa nedá nahradiť technikou, o tom sme sa presvedčili na vlastnej koži. Nový školský rok v základnej umeleckej škole sme začali personálnymi zmenami. Najväčšia zmena nastala na poste riaditeľa školy. Rozlúčili sme sa s pánom Patrikom Gondkom, ktorý sa vzdal funkcie a po 10 rokoch odchádza z našej školy. Ďakujeme mu za všetko, čo pre našu školu vykonal, za jeho pracovné nasadenie a ľudský prístup, ktorým stmeloval náš kolektív. Zároveň sa vám predstavujem ako nová riaditeľka. Riadením základnej umeleckej školy som bola poverená od 1. septembra do vyhlásenia riadneho konkurzu na riaditeľa. Ďalšie personálne zmeny nastali z dôvodu odchodu do dôchodku našej dlhoročnej kolegyne a taktiež niekdajšej riaditeľky pani Beatky Škarbovej. Odišla aj pani učiteľka Kristýna Mečko a pán učiteľ Lukáš Bauman, ktorí mali zmluvy na dobu určitú. Aj im ďakujeme za obetavú pedagogickú prácu a prínos pre školu. V dňoch 7. a 8. septembra prebiehali na našej škole za dodržania predpísaných hygienických opatrení prijímacie skúšky. Do všetkých odborov, ktoré v súčasnosti máme, nám pribudli noví žiaci. Najviac do hudobného odboru, ktorý sa rozrástol o 17 žiakov, z ktorých 9 pôjde do prípravného ročníka. Do tanečného odboru sme prijali 7 nových žiakov a o výtvarný odbor prejavilo záujem 9 žiakov. Do literárno-dramatického odboru sa tento rok žiaci neprijímali, nakoľko nemáme kvalifikovaného učiteľa. Na prijímacích skúškach nás mnohí ukázači prekvapili veľkým talentom a tešíme sa, že sa stali žiakmi našej školy. No a od začiatku septembra na základe opatrení súvisiacich s ochorením COVID-19 je vstup do školy možný len s ochranným rúškom a týka sa všetkých žiakov, rodičov a zamestnancov. Pri vstupe do budovy je potrebné si vydezinfikovať ruky. Deti musia triednemu učiteľovi predložiť vyhlásenie zákonného zástupcu o bezinfekčnosti. Takisto je to aj na základnej škole. Podpísané tlačivo o bezinfekčnosti s tabuľkou sme rozposielali rodičom do ich mailových schránok. Je ich nutné nosiť vždy, keď dieťa preruší dochádzku na viac ako 3 dni. Napríklad, keď má dieťa vyučovaciu hodinu v Zúške v pondelok a v piatok, je potrebné doniesť podpísané tlačivo na piatkovú hodinu. Na záver prajeme všetkým deťom a učiteľom úspešný školský rok 2020-2021. Určite mnohí z vás si v týchto dňoch kladú otázku, čo a ako so záujmovou činnosťou a s činnosťou Centra voľného času v Žarnovici. Ja už som vás informovala, že záujmové útvary športového charakteru ako fotbalové záujmové útvary, záujmový útvar Spolok extrémnych športov a záujmový útvar Kolky nám už od mesiaca august fungujú. Sú to záujmové útvary, ktorých činnosť prebieha hlavne vonku, až na záujmový útvar Kolky, ktorý prebieha v mestskom športovom areáli v miestnej kolkárni. Na základe nariadenia Ministerstva školstva Slovenskej republiky vzhľadom k vzniknutej situácii COVID-19 musíme rešpektovať nariadenia, ktoré boli dané a boli dané tým, že do 20. septembra krúžková činnosť, akákoľvek krúžková činnosť a zhromažďovanie sa v telocvični základnej školy nie je možné len v tom prípade, ak sa tam nachádzajú žiaci len z tej jednej triedy. Kdežto v záujmovom útvare v našom zariadení to nie je možné, preto rešpektujeme toto nariadenie. Ale chcem povedať toľko, že dúfam, že sa nezhorší situácia, ktorá na Slovensku momentálne je,
A môžem povedať, že na 99% od mesiaca októbra budeme otvárať všetky ostatné záujmové útvary ako Prvosienka, ktorá bude pracovať v utorok v priestoroch kultúrneho domu v našom meste, a záujmové útvary, ktoré pracovali v malej a veľkej telocvične. Bude pracovať záujmový útvar karate takisto v utorok a vo štvrtok v tých istých hodinách a v tých istých priestoroch, ako aj pracoval v minulom školskom roku. Takisto to je detská atletika, takisto sú to pohybové hry a samozrejme myslíme aj na cvičenie pre dámy a mladé dievčatá v zmysle zumby a step aerobiku vždy v pondelok, v stredu a v piatok. Takisto bude ale prebiehať záujmový útvar Mažoretky, ktorý začal svoju prácu v minulom školskom roku, bude pokračovať aj v tomto školskom roku. Ďalej bude pokračovať záujmový útvar Moderný tanec. Bude to vlastne, nebude to tak ako v minulom školskom roku, že bol Moderný tanec hip-hop. Tento školský rok to bude Moderný tanec, kde sa budú striedať rôzne štýly tanečného smeru. Chcela by som vás informovať, že mesto Žarnovica má aj v roku 2020 vyčlenené finančné prostriedky na rekonštrukciu miestnych komunikácií. Víťazom verejného obstarávania sa stala spoločnosť Renovia, ktorá bude rekonštruovať úseky na uliciach Bystrická, a to v lokalite križovatky s ulicou Novou, na križovatke s Februárovou ulicou a na križovatke s Hronskou ulicou. Rekonštruovať sa bude aj povrch na zastávke SAD, motel Sitno v smere na Novú Baňu. Ďalej sa plánujú opravovať lokálne výtlky na viacerých miestach, a to na uliciach Nová, Dolná ulica, Sládkovičová ulica, Tehelná, Majová, Kľakovská, Mierová, Slobody, ulica Fraňa Krála a v mestskej časti Lukavica. Lokálne opravy výtlkov budú prebiehať v druhej polovici septembra a v mesiaci október. Chcela by som vás touto cestou požiadať o zhovievavosť pri sťaženej dopravnej situácii v meste a mestských častiach. Školský rok sa nám plynule rozbehol, úvodné časti máme za sebou. Pekné septembrové dni nám umožnili uskutočniť účelové cvičenie, počas ktorého si deti 2. stupňa overili svoje vedomosti z topografie alebo poskytovania prvej pomoci v praxi. Zmeny prinášame aj vo výchovno-vzdelávacej činnosti. Zaviedli sme elektronickú triednu knihu, s ktorou sme už z časti pracovali počas dištančného štúdia v minulom školskom roku. Veríme, že uľahčí prácu učiteľom, ale rovnako zlepší aj komunikáciu školy s rodičmi. Aby sme mohli začať používať elektronickú triednu knihu, museli sme sa na to pripraviť. Išlo hlavne o technické prípravy, a to posilnenie internetovej siete, vybavenie tried notebookmi, dataprojektormi alebo zvýšenie výkonnosti starších notebookov a počítačov. Koncom augusta a začiatkom septembra absolvovali pedagógovia školenie, ktoré bolo zamerané na zvýšenie ich kvalifikácie hlavne pri práci s elektronickou triednou knihou a pri práci s EduPage. Hoci sme školský rok začali s viacerými obmedzeniami, ktoré nám priniesli opatrenia súvisiace s pandémiou, snažíme sa, aby to žiaci pociťovali čo najmenej. Od októbra by sa na škole mala rozbehnúť aj krúžková činnosť, a žiaci budú mať možnosť vybrať si z viacerých možností, pretože na nich čakajú športové krúžky ako atletika, florbal, volejbal, ale aj krúžky zamerané na rozvíjanie cudzieho jazyka alebo záujmové útvary s environmentálnou tematikou, napríklad Čo šepká les alebo Recyklohry. Žiaci 5. ročníka sa už tešia na dlho očakávaný pobyt v škole v prírode, ktorého sa mali zúčastniť v máji v minulom školskom roku, ale kvôli pandémii COVID-19 sa musel odložiť. Regionálny úrad verejného zdravotníctva nám ho povolil, a preto ho piataci môžu absolvovať v období od 21. do 25. septembra. Veríme, že v penzióne v Demenovej pri Liptovskom Mikuláši strávia 5 krásnych dní, na ktoré budú dlho spomínať. Aj v tomto školskom roku plánujeme viaceré kurzy. Pre žiakov 4. ročníka je to základný plavecký kurz, pre žiakov 6. a 7. ročníka zdokonalovací plavecký kurz a pre 8. lyžiarsky výcvikový kurz.
Pevne veríme, že situácia súvisiaca s koronavírusom sa nezhorší a našim deťom bude umožnené vzdelávať sa priamo v škole a zúčastňovať sa všetkých pripravovaných súťaží, výletov, exkurzií a kurzov. Vážení občania, chcem vás informovať, že v termíne do 30. septembra 2020 je splatná druhá splátka dane z nehnuteľnosti a druhá splátka poplatku za komunálne odpady na rok 2020. Občania, ktorí majú povinnosť zaplatiť druhú splátku dane a poplatku, prípadne majú aj iné daňové povinnosti, môžu zaplatiť svoje dane a poplatky v klientskom centre na prízemí Mestského úradu v Žarnovici, a to v hotovosti alebo bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu, a to v pracovných dňoch počas stránkových hodín, čiže v pondelok a utorok od 7. do 15. hodiny, v stredu v predĺžených stránkových hodinách od 7. do 16.30 a v piatok od 7. hodiny do 13.30. Taktiež je možné daň a poplatok zaplatiť bezhotovostne prevodom na účet mesta priamo v banke alebo cez internet banking, pričom údaje potrebné na bezhotovostnú platbu, čiže číslo účtu, konštantný symbol a variabilný symbol, sú uvedené na každom rozhodnutí o vyrúbení dane a poplatku a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu platby. Úhradou daní a poplatkov v termíne ich splatnosti predídu občania doručeniu výzvy na uhradenie daňového nedoplatku a zároveň ďalšiemu konaniu spojenému s vymáhaním daňových nedoplatkov.